Androidi, zdravím vás, zavítajte v ďalšej epizóde Zaklínača 3, divoký hon. Dámy a páni, nachádzame sa na Undviku, čo je práve tento jeden dosť veľký, popravde, dosť veľký ostrov. Myslím si, že je to asi druhý najväčší ostrov práve po samotnom toho hlavnom ostrove. Undvik je hodne veľký, ako vidíte, a práve na tomto Undviku by sa mal niekde nachádzať teoreticky ten Hjalmar. Pretože Hjalmar je syn Kracha, Kracha z klanu Krajte, myslím, že sa ten klan volá Krajte. Je to náš v podstate jediný spojenec práve na týchto Skelixích ostrovoch a tento Hjalmar, tento jeho syn sa rozhodol, alebo zobral si do hlavy, že sa vydá na tieto ostrovy, ktoré, na tento jeden ostrov, ktorý je momentálne opustený, pretože evidentne sa tu tak nejak vyzúril ľadový obor. Práve tento ľadový obor je seriózne nasraný, vyzeralo tak, že tu všetko rozjebal na sračky a práve Hjalmar sa rozhodol, že dokáže si svoju odvahu, pravdaže pretože je to zasraný Severan, ktorý si len dokazuje odvahu a chlasce medovinu a robí nejaké zasrané nájazdy na ostatné národnosti, tak sa tak nejak rozhodol, že Vel sa sem vydá a toho obra tak nejak zabije, čo nedopadlo zrovna asi najlepšie, pretože podľa všetkého, ako to vidím, tak už sa ho nedlho nevrátil, preto sa jeho otec začal ho obávať a tu máme prvé stopy, že jeho možno expedícia nebola zrovna šťastná. Jo, klan Krajte, čo znamená, že toto je práve jeden z tých kôz expedície, s ktorou sem Hjalmar prišiel. To znamená, že evidentne dostal práve od tohto ľadového obra seriózne do zubov, jelikož už by sa mal dávno vrátiť, ako to samotný Krach povedal. Ale nevrátil sa. Tým pádom my ako zaklínač sme poslaní na tento ostrov, aby sme po ňom pátrali a prípadne mu zachránili jeho severskú prdel. Ešte predtým však, než pôjdeme ďalej, si vypijem pravda, že moje elixíry, ktoré by mohli vydržať práve celú túto epizódu, pretože už trvajú hodne dlho, dúfam, že táto epizóda bude nejak v úmedziach a dúfam, že už zvládneme celú túto misiu v tejto epizóde a uvidíme, no. Uvidíme, kam sa dopátrame, uvidíme, čo sa s Hjalmarom stalo, pretože je to jeden z možných budúcich následovníkov práve bývalého kráľa Brana, ktorý vládol nad všetkými týmito krachmi a nad všetkými týmito... Čo sa robí? Král, myslím, že sa ti dojebala tvár. A všetkými týmito vládcami tohto Skellige. What the fuck? Oh shit! Vyzerá to tak, že zvesti o ľadovom obrovi sú pravdivé. Takže ten dal do late celý tento ostrov. A keď popravde nevyzeral nejaký super extra drsný, ale uvidíme, čo sa z neho vykluje. Jednoznačne vyzerá to tak, že miestny obor si spravil zo sirén, ktoré prebývajú na tomto ostrove domácich miláčikov a seriózne ich krmi. No, to bude asi docela nešťastný, pokiaľ mu tých domácich miláčikov troška rozjebeme po dvore. Napríklad tohoto domáceho miláčika. Nemám rád sirény. Sú otravné a stále ma lokujú v súboji. OK, vec je, že jedno meso hádzal ako keby do tej lode a je tam nejaké svetlo. Možno, že... So as my strength wanes and the breath shorter grows,
And my sinews turn stiff, and my blood's coursing souls. It's time, high time, I was homeward bound to the modest abode whose corners I roamed. Já jsem se bál, že to možno bude Hjalmar, který je už zlikvidovaný tím, že mu možno obor pozabíjal všetkých jeho kolegov a vlastně tu ho uväznil, ale vyzerá tak, že sa nejedná o Hjalmara, ale o nějakého okca. OK. Že si prebovať ty zať za blázna. I know that song. What are you doing here? Look, man. Another one. And so many times I've told him. What's that you say, Wilfred? Right you are. They never learn. At least this one heard a song before he died. Who were these men? My crew. They swore never to leave me. Kept their word. Tall one's Wilmar. Wilfred's to his right. And the lad with the stutter's Wilhelm. Why do you and your crew stay? We cannot leave. If we ventured it again, the giant would kill us all, like he did the others. Why'd the giant spare you? Me and my crew and the sirens. We're helping him build a longship. I sew the sails and run away at times, and then the sirens fly out and bring me back. Why does he need a ship? Where's he want to go? Promise not to tell no one. I trust my men to take the secret to their graves. But you? Promise. Won't tell anyone. Fine then. The giant's going to sail her out to defeat the gods come Ragnarok. The final battle for the world's end. She'll soon be ready. Okay. Not much game here, but I saw the giant give you food. Where's he get it? Don't know. Don't ask. Food suits me. Suits my crew. Over there, on the ground. Hand's got bite marks on it. What? Where? Wilmar, damn it! You're supposed to clean up. Couldn't keep a secret if your life depended on it. We had a choice. That or starve to death. And I didn't force anyone. You know, whole crew voted in favor. I'm looking for Hjalmar on Crate. Word is he came to this isle with a crew, aimed to defeat the giant. I saw him, as did Wilmar. Sure it was him? Wilmar's got eyes like a hawk. They stood where you stand now. Poor shape they were in, neath the red, fallen Viggy. And just between you and me, that boy's not quite right in the head. Oh, the young on Crate was here too. Remember when this was? When what was? When Hjalmar on Crate was here with his men. Oh, that? No, I don't remember. You might ask Wilhelm, though. Mám taký pocit, že Wilhelm není príliš hovorčivý. They say where they were headed? Did they, Wilmar? Oh, hey, aim to make camp in the old guard tower. Easy enough to find. Stands in the middle of a valley, garden, absolutely nothing. To je dobré. Try to come back for you once I've found Hjalmar. Sound awfully sure you'll find him. Maybe you can kill the giant while you're at it. All on your own. They're the same to a man, aren't they, Wilhelm? All think themselves immortal. Gotta go. So long. Hey, if you really aim to return, mind bring me some solid twine. You're like to find it in the village. And nails. We're short on nails. Can you remember that? Nails and twine. I'll remember. Okay. Tak se sem vůbec ještě někdy vrátím. Takže vyzerá tak, že Hjalmar nakonec, aspoň než bol tuto okolo, keď prechádzal okolo tohoto blázna, tak bol ešte stále nažive. Čo je dobrá správa. OK, klepnička, kde si koník môj? Hneď si ťa, hneď na teba nasadnem, len to poriešim túto s jednou pani sirénou, na ktorú som ešte evidentne zabudol. Myslím, že obrá docela seriózne naštveme tým, že mu zlikvidujeme tuto jeho domácich miláčikov, ale to je presne to, čo chceme, pretože čím viac ho naserieme, tým jednoduchší boj bude pre nás. Viacej spraví chýb a viacej ho rozjebeme, aj keď teda tým vole, jak keby obor používal nejakú stratégiu pri boji. On vlastne čím bude viac zastranejší, tým bude viac nebezpečnejší. Ha,
Možno to likvidovanie sirén nebol až taký dobrý nápad, ale to nevadí. Jednoznačne, tam ten týpek si myslel, možno nájdeš Jalmar, možno pritom ešte zabiješ aj obra. Well, taký nejaký je plán. No, čo to tam je? Lebo niečo červené, nejaký nepriatelia, alebo čo? No dobre. Vedie nás to práve sem. Toto by mal byť... Toto by mal byť práve Hjalmarov tábor, podľa všetkého. Vyzerá to tak, že rovnako ako v Skyrime, keď ho zasiahne obor, tak vyletí až na mesiac a potom sa rozjebe späť. OK, ale seriózne ich tu vyzerá to tak obor poriešil. Dva ľudia prišli tu, separátne. Tieto tracky sú staršie. Niekto zostavil kamp pred útokom. OK, ešte sú tu nejaké dôkazy? Jo, tu je ešte niečo. Že ešte stále tu máme bodku, takže to preskúmam. Several men dragged a boat north. OK, takže máme, ak to správne chápem, dve možnosti. Sledovať buď túto stopu, alebo sledovať tamtú stopu, no neviem. Dúfam, že sa budem môcť neskôr vrátiť, pretože ja budem asi sledovať teraz tú stopu, čo išla pešo. Pretože pri takejto bitke vyzerá to tak, že niekto odtiaľ to utekal. Neviem, či sám, alebo s niekým iným, ale mohol by to byť práve Hjalmar, takže budeme nasledovať túto stopu. Dúfam, že nás zavedie k správnej osobe, a ak nie, tak sa vždycky môžeme vrátiť a nasledovať tú druhú stopu. OK. Kam nás to dovedie? Rozhodne nie, tam kam nám ukazuje mapa, pretože tam máme preskúmať rozvaliny toho Ursa Kr... What the fuck? Kriste, pane Geralt, skáč. Jo, počka, tu máme nejaké mŕtvoly. Viete čo, tuším, to nebudem robiť na klepne, pretože klepna... Landed smack in a Necker's lair and cut the beast down. Hardy folk these Skelligers. Landed smack in a Necker's lair and cut the beast down. Hardy folk these Skelligers. Definitely came through here. OK, seriózne tu rozsekali Neckerov. No, také mladé level 8 Neckerov malinkých, tak to by sa rozsekal úplne v pohode každý, že jo? Rozmýšľam, či by mali také šťastie, aj keby narazili na nejaké level 20 neckerských válečníkov. Tí by ich asi rozsekali troška naopak. OK, kade vedie stopa? OK, tady je to... Kriste, pane, prečo ten idiot nešiel rovno? To si dá predtým serióznej severskej medoviny, alebo čo, Kriste, pane, že je to takto kľúčka... One arrow in each. Good eye. OK, zaujímavé. Takže to bol nejaký lučišník skupiny? To naznačuje, že by to asi nemusel byť Hjalmar, pretože... Pochybujem, že Hjalmar je lučišník, to si predstavujem ako takového seriózneho Norda s obrovskou sekerou v jednej paprči a v druhej paprči najskôr s tým. S žbánom medoviny. Someone used this as cover. Dobre, stopa pokračuje ďalej. Takže ten lučišník po niekom išiel podľa všetkého. Got hit here first, but kept going. Jo, takže niekto utekal a niekto ho nasledoval. Jo, teraz je tu už viacej stôb. Ja som si to teraz myslel, že len nejaký jeden človek utekal. Interesting. Ešte tu pravda, že preskúvame toto. Jo, tak asi nie. Zamčeno, tak asi vôbec nie. Lost a lot of blood. Couldn't have gone much further. Aha, takže sa blížime k miestu, kde jeden z nich padol. Otázka je, čo sa stalo s tým lučišníkom? Otázka je, prečo ten lučišník vôbec nasledoval? OK, že by bolo toto miesto jeho posledného skonu. Áno, tu máme nejakú mŕtvolu. Seriózne rozjebanú s tými. So šípmi. Took a second arrow here. Got him good this time. Now where'd that archer go? Hjalmarův roh. OK, ten si zoberiem. Tu sú ešte nejaké stopy. Trolls. Dragged him into the cave. Wonder if he's still alive. To sa pravda, že dozvieme. Takže práve v týchto jaskyniach troli evidentne zatiahli nášho lučišníka do týchto jaskyní. Ten sa tiež zranil? Holy šajte. Sa nám to začína docela komplikovať. Na trolov sú dobré tieto tančíci hviezdy, teda myslím. Neviem teda, či troly sa dajú dobre zapáliť, ale...
Určitě to otestujeme, protože s nimi asi budeme mať čo to dočinenia teraz. OK, stopa vedie tady to. Sem, jo, tu máme trolov. Počká, to nevyzerá na obyčajných kamenných trolov. Na trolov je myslím to, ten olej proti zlobrovi tým, ten máme len na začiatočnej úrovni, ale vždycky lepšie jak do tom do oka, ako sa to takto pekne krásno slupovie slovenský, maďarský. OK, je útočný, jo, je útočný, a ešte je to nejaký ľadový troll. Na to by mohli tieto tančící hviezdy docela dobre fungovať. Okej, shit, ďalšia tančící hviezda. Okej, zase sa ten idiot bráni. Jedna. Druhá. Tretia, teraz sa bude brániť? Nie, nebude sa brániť. Okej. Skúsim mu dať akciu. Wow, títo ľadoví troli aktuálne idú dole dosť ťažko. Okej, ale dali sme ho dole. Kriste, pane. Wow, to bolo aktuálne ťažšie, som si myslel, títo troláci. Oni majú obrovskú zbroj, že jo? Oni majú obrovskú výdrž, takže asi preto. Dobre, cesta nás navádza tady to. Okej, tu máme ďalšieho trola, no to je úplne skvelé. Jedna, druhá, tretia, axia, jedna, druhá, tretia, axia. Jedna, druhá, tretia. A teraz už akciu nemáme. Kriste, pane. Ja som mal predtým nabitý adrenalín, ale teraz už nemám. Okej, zase mám nabitý adrenalín, skvelé. Jo, Kriste, pane, čo je to tu? Nejaké zasrané kamene, alebo čo? Oh, môj bože. Oh, shit, toto som nemal robiť. Dobre, akcia. Jedna, druhá. Tretia, ešteže ťažké útoky na neho docela dobre fungujú, tu máš toto. Jo, paráda, skvelé. Ešteže nám ten oheň toľko neuberá. Problém je, že keď v ňom stojíme, tak vlastne dochádzame o ten adrenalín, pretože ten nám postupne uberá život. Počkať, táto cesta zrovna nevedie, alebo aspoň to tak nevyzerá. Čo by tady to? No, tady to by to mohlo fungovať. OK, aspoň sme vonku z jaskyni, čo je dobrá správa, pretože tu by troli nemali byť. Nejaké trošička sa tu popozerám, pretože mohlo by tu byť na rozdiel od trolov niečo super zaujímavé, napríklad nejaký lútik, alebo nejaká benížička pre mňa, neviem ako sa sem dostala, síce táto zasraná loď, ale congratulations. Uj, ty pičo, uj, Ježiš Kriste, skoro som sa vyhúkal. Počkaj, idem správne? Kam to vlastne leziem do prdele? Neváže, kam to do prdele leziem. Kam ma toto GPS-ko naváza? Ty vole. Okej. Prečo má taký pocit, že to GPS-ko ma naváza úplne do nejakej prdele a nie je tam, kam mám ísť? Nájdi... What? Kam? Vieš, že ja sa asi na to GPS-ko vyserem, že to ma navádza úplne kam do prdele. Ja v týchto jaskyniach mám nachádzať trolov, Kriste, pane, niekto mi tu ruší moje GPS-ko. Moje GPS-ko sa posralo, asi ho budem musieť reklamovať. Ja idem touto cestou. Ja neviem, či som išiel zle, alebo či som išiel dobre, alebo čo. Ja viem, že tuto bola ešte táto druhá cesta, Kriste, pane. No, tady toto niekam evidente... Jo, tady toto nevedie kurva fix nikam. What the fuck? The fuck is this shit? Ty vole? Kam mám ísť? Teraz som prvý... Á, počka, tu je ešte jedna cesta. Á, ja som úplne zabudol. Ja môžem ísť po tých stopách tej krvi, Kriste, pane, ja som totálny výmlas.
Pravda, že by som mal ísť po tých stopách tej krvi. Lenže, čo ja za to môžem, keď GPS-ko ma navádza úplne na nejakú zlú stranu? Idem to pozrieť ešte sen, tam počujem nejaké zvuky. Oooo, miestny ladovodí, trolík je tu zase. Okej. Okay. To bude chceť. Ja ti dám háze. Po mne. Kamene, ty sráč. Hej, jedu axíku. Hej, troška utečieme, pretože teraz nám bude sať pekne krásne vraziť. Jedna, druhá, tretia, skvelé. Dobre, ďalšia axíka pre teba, chlape. Uži si ju. Jedna, už ste kritikali ju. Ďalšia axia, jedna, druhá, tretia. Ďalšia axia, jedna. OK, paráda. Jo, teraz ešte, aby sme sa odtiaľto nezjebali a bude to úplne ideálne. Jo, paráda, troli ušen, nejaké tie esencie. Neviem si sa, či idem správne, alebo nie. Neviem, čo je tam tá väža, ale vyzerá fakt luxusne. Tam sa bude musieť ísť pozrieť. Možno tam bude niečo super zaujímavé, ty vole. Z tejto jaskyne sa asi velice jednoducho dá vyjebať niekam. Že by tady, je to hore? Jo, myslím, že je to jediná cesta. A myslím, že tam dokonca vedie aj krv. Skvelé. Á, počkať, nejaké svetlo. Že by som sa blížil k hlavnému troliemu doupieťu. Aha, možno, že áno. Cooking something? A kurva. Shut it. I need that man. No. We went home and from mirrors. I figure riddle. Play me for the man then. If I win, I take him with me. If I lose, I'll jump into pot too. Good! Good! What? Nine riddles! Why? No bubble! First riddle. Lots eats, lots drinks. Big E B. Step big key. Big E bash. What? Bell, asi troll? A troll, of course. Good troll. Now you ask. I'm light as a feather, but even a troll can't hold me for long. OK, vyhrali sme, alebo čo? Ty vole, pretože mám taký pocit, že keď sme sa s nimi chnápali, tak trvá dlhšie než tieto hádanky. Ty si Hjalmar? Alebo? Chudák, aký je červený z toho kotla. You all right? Never go in a sauna again, long as I live. Other than that, I think I'm fine. You saved my life. How can I thank you? I'm looking for Hjalmar. Hjalmar? Curious where he is myself. Him and the whole crew. Something must have happened. Otherwise, he'd have come looking for me after I went missing that night. I know he would have. Wait now. Why are you looking for Hjalmar? Môj bože, prečo sa to vôbec trápi? Krok sent me here to find Hjalmar. New king will soon be chosen on Ard Skellig.
Everybody's waiting for the young on Crate's return. So it started already? Hjalmar, ruler of all Skellige. Doubt he's cut out for it? Hjalmar's irresponsible, stubborn, and heeds no counsel. But he's a born leader. Been mates since we were lads. With him, man, Ceres. Ceres has put forth her claim to the throne as well. Ceres? But she's... Well, she's... Like father, like daughter. What about Krak? He support her? He let her set off on some daft quest. Wasn't thrilled, especially since Ceres set out without telling him. Nor did she tell me. Where'd she go? Who'd she take with her? Speaker Og, and no one. She went alone? Damn the dogs! If Hjalmar'd only... Has she come back, do you know? Yeah, she's back. Did what she set out to do, too. Thank the gods. S našou malou pomocou. The expedition. Tell me about it. Started like the best ballads. With a hearty storm. Sail whipped about like a rag. Finally caught sight of shore. But then sirens attacked, as if they'd just been biding their time. But we'd have come through somehow, I know it. If not for the bloody helmsman. Helmsman made a mistake? I'd say his ma made the mistake. Bertha Marshways or something. Dim that one. Heard tales and was so afeard of sirens he stuffed wax in his ears. Failed to hear our warning calls. Steered us right into the rocks. Lost a few men. Had to drag the wounded on litters. And the sirens pestered us the whole while. Hjalmar kept blowing his horn. But we'd come too close to the hillside and he brought an avalanche down on us. Genius. Not your lucky day, it seems. What happened next? We found that daft bugger in the ship, then pitched camp near the guard tower. Things seemed to calm. Okay, a co se stalo potom? Any idea where Hjalmar thought he might find the giant? We'd learned where it has its lair, in the caves above the village. Hjalmar decided the best way there would be to cross the lake. Viggy the Loon insisted he knew a better way, through the mines. But none of us fancied strolling into a monster pit. How'd you get separated from the others? Had to watch for the night. Saw Egnar of Faro steal Hjalmar's Hornwall horn, one he uses to drive away sirens. Bugger snuck out of camp. I followed him. No idea what got into that ginger head of his. Told Hjalmar not to take him with us 1,000 times at least. And? You catch up to him? Aye. In these caves. Bastard screeched so loud he drew the trolls. Thought the buggers would eat me right then. Dropped me in a marinade instead. Decided I was ready to cook today. Would have been the end of me if not for you. Ty vole. Takého dobrého namarinovaného těla by som si aj docela dal. Think I know enough. So long. Wait. I'll go with you. Luckily the trolls didn't use my bow for kindling. To by ma zaujímalo, v čom toho chudáka marinovali. A ako ho marinovali. Good. Let's go. Kurňa fix, si sa kurňa fix nahodil. Počka, to teraz na teba ešte máme dávať pozor, no to je úplne úžasné. No nič, vyzerá to tak, že... Teraz máme, ukáž sekundu, ja sa pozriem na mapu, že... Ako to teraz vyzerá... Takže máme 3 úlohy. Jedna je... Sleduj túto loď, to pôjdeme robiť teraz, potom je tu toto a potom je tu toto. Takže spravíme najprv toto, možno nájdeme ešte niekoho živého na tomto ostrove. To by bolo úplne cool, pretože toto jedného sme našli a... Je za nami ten idiot? Jo, je za nami. Dúfam, že nás dobehne. Ja som ho nejak extra nepiením starať, jedným, že by mu seriózne začal utekať život. Že by mu začal mať nejaký seriózny problém, pretože čo teraz chcem je... Sleduj stopu pomocí zaklínackých zmyslu, jo, teraz tú druhú stopu, pretože vyzeralo tak, že na druhú stranu, než práve išiel tento Folan, tak na druhú stranu niekto vliekol práve člny a chcel by som zistiť, kam ich vliekol a či tam nenájdeme ešte nejakého preživšieho. Možno, že nakoniec zachránime pár ľudí z tejto výpravy a... Well... Hjalmar nám bude docela vďačný. No uvidíme. Jednoznačne sme tu, takže teraz budeme nasledovať tie druhé stopy, jo, tieto. OK, myslím, že idem správne.
Jo, jo, Folander, sama Kriste, pane, nerob nejaké píčoviny, prosím ťa, keby sa objavili nejaké príšery, nechaj ich na mňa. A strieľali si tam niekde z lúku, čo predpokladám tým príšerám nespravia ani hovno, akurát sa ti troška vysmejú do ksichtu. Teda v prípade, že nemá strieborné šípy, čo asi určite nemáš. Pretože vy idioti ste vyrazili na výpravu na opustený ostrov plný sirén a určite obra a iných bullshitov a 100% ste si so sebou nezobrali strieborné veci. Pretože prečo? Pretože rozhodne geniusy nie ste, že jo? Dobre, pozrieme sa troška po tejto chajde, možno tu nájdeme niečo zaujímavé. Jo, a vyplienená je docela seriózne dosť, takže podľa mňa tu nájdeme hovno hovno zlatá rybko, prekvapení nebude. Jo, pozrieme sa ešte sem. No, ani tu nič. OK, vy geniusy. Kam to ťahali tú loďku? Aha, sem. OK. Oh shit, prízaky, fuck! Hej, hej, ty vole, Folan, hlavne sa mi nejeb teraz do cesty. Kde? Hej, ten idiot vážne strelal po prízraku so šípami. Kúrňa fix. Keby si aspoň trafil do kolena, to by možno účinkovalo. A tu som niečo videl. Jo, bedničečko, ja som vedel, že som tu niečo takéto videl. Stríbrný meteoritický plát, môže byť. No dobre, čo s touto loďou? Vieš s ňou niečo robiť, alebo čo? Viem ju nejak preskúmať, alebo čo? Zrejme tak, že s tou loďou sa ďaleko nedostali, ale otázka je... Ty vole! Se ma vedie ten quest, ale... Ja, počka, tu je niekto. Yelmar's man. Bled to death while trying to escape. Wonder what happened to his cohorts. Neviem, ale predpokladám, že to zanedlho zistíme. No kam nás toto vedie, Kriste, pane, zase? Jo, tak to môžem pekne krásne pokračovať. Vyzerá to tak, že tam vidím nejaké telá roztrhané na sračky. Takže z jeho kortov to dopadlo asi tak, že ich niekto troška rozmixoval, pretlačil a spravil si z nich puding. Podľa tých krávých stôp na zemi. Jo, jo, vyzerá to tak... ty pičo, normálne je prepichnutý s ťažňou, wow. Jojojo, obor sa asi seriózne nasral a troška ich tu poriešil. Ja tu však poriešim tento dom od všetkého tohoto lútu, jojojojo. Pravdaže, poďte k ocinkovi. Čiže dobre, že pred touto epizódou som sa kompletne opravil a kompletne som všetko popredával, pretože predpokladám, že keď to bude minimálne tak dlhé, a už teraz je to hodne dlhé, už teraz ideme cez pol hodinu, ak to bude také dlhé, jak práve to z Ceres, a to bude asi dlhšie. Tak ty vole. Tu sa seriózne nadrbem všetkým možným lútom, čo existuje. A ešte tu niečo hore. Jo, poďte k ocinkovi. Jo, ale teraz budeme sledovať stopu, sral to pes už. Nebudem tu zdržovať. Kam tá stopa vedie, to je otázka. Počkaj, what? Ale veď sledujem krvavú stopu, prečo sa mi... Prečo sa mi neprepol quest? Another track. Aha. Možno teraz sa mi prepne. Jo, neprepol sa mi ani teraz. What the fuck? Kurva! Čo som tu niečo vynechal, alebo čo? They ran toward the caves. Aha, jasné, že som tu niečo vynechal. OK, takže utekali k jaskyňam podľa všetkého, čo som pravda, že vedel už asi 30 sekúnd dozadu. Takže som sa musel vrátiť, aby to napadlo aj Geralta. Teda ja som nevedel, že uteká k jaskyňam, ale vedel som, že uteká niekde sem hore. Jojojojojo, na tom sme sa už zhodli, Geralt, že ich docela vyžmýchal túto obor. Spravil si z nich paštiku. No shit, Sherlock. Počkať. Tu je nejaká jaskyňa, aj tam je nejaká jaskyňa, ale k tejto asi stopy nevedú, čo? Idem sa sem pozrieť. Pretože základ je ten, že vždy keď tam stopy nevedú, tak tam choďte pozrieť, no to vyzerá na nejakú veľkú jaskyňu. To sem asi potom neskôr vrátim a preskúmam to, pretože teraz tam mám značku a už budem vedieť, že to tu niekde je. Ale teraz budeme vážne sledovať stopy, nebudem sa nejak zdržovať tým, že... Oh, hello. Giant tried to get inside. Looks like he gave up. Ja, bol príliš tlstý. Nemal chalva toľko amerických hamburgerov, cheeseburgerov a Coca-Coli a chipsov. Went this way. No shit, Sherlock. OK, vyzerá tak, že minimálne niektorý z nich, alebo minimálne jeden sa zachránil. Sice silne krvácal, ale... It's deep enough.
shouldn't hit bottom. What? Toto vážně chce skočit, Sherlock? OK, dobré. Banzai! No, pod nami něče. Dneska je, či je tu aj nejaká tá... Jo, Kriste, pane Harpie, sa tam seriózne idú posrať z toho, že som im skočil rovno na ksichty. Takže ja radšej tuto vyleziem a troška ich poriešim. Wow, tento jaskyný komplex je veľký. A jak mám vedieť, kam mám teraz opredol v tomto jaskynom komplexe ísť? Hej! Jo, to sú Erinie, skvelé! Ježiši Kriste, ne, ja nechcem vyhádzať vylepšenú hviezdu. Ja chcem odstreliť tieto kundy na zem. Jo, presne takto. A môj lučišnícky kamarád mi troška pomáha. Ja ti dám také krvácanie, cica. Co z toho poserieš? Žiadne krvácanie sa dneska nekoná, jediná kto tu bude krvácať si ty. Okej. Dobre, Erin je... Oh, hej, chlapík má dokonca ešte aj nástočné svetlo. To je iný šéf toto. No dobre, teraz je ale hlavná vec sa tu troška preskúma. Wow, čo je toto? Dlouho les. Teda je hlavná vec sa tu troška preskúma a nájsť ďalšie stopy našich zastraných uprchlíkov. No, tudy to asi nepůjde. Tady je to niekade. No, táto vyzerá tiež na slepú uličku docela, ale... pozor, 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 pozrite sa, aký tajne zašitý poklad tu je. Jo, toto vyzerá na tajnú, na slepú uličku, ale veľ, ale je tam... Je tam toto. Je tam naša obľúbená vec, čo znamená bedničečka na dne jazera, čo znamená super mega loot, čo znamená... veľ, docela shit. Ale zase tie silnejšie glyfy, tí sa oplatia. Tie sa oplatia zbierať, aj keď je tam len jeden, pretože... Oni sa dosť blbo zháňajú, čo sa týka kúpy a aj keď si ich chcete kúpiť, tak sú kurevsky drahé. Takže toto som ušetril tak nejak u obchodníka, keby som ten glyf kúpoval, tak je to za nejakú tisícku, čo je už docela... Čo je už docela sila. No dobre, chlape, takže na tejto strane nič není, akurát dve nasrané rínie tu boli a to je tak všetko. A vidím tam ešte cestu a tú cestu do prdele! Jak má vedieť, kam mám ísť? Toto je na mňa príliš zložité. Moja hlava to už nebere. Á, môj bože, ešte v takejto tme. To bol blbý nápad sem skočiť. Chodne, blbý nápad. Ale toto nebol blbý nápad. Jeho provazové rebríky, keby sme ich tak nejak mohli použiť, ako napríklad dostať sa odtiaľto. Shit, shit, shit. O, počkaj, počkaj, počkaj. Tu ide nejaká cesta, alebo to je len nejaký kamenný... Jo, vyzeralo tak, že hovno, hovno, zlatá rybko. Tady to nepôjde. Možno tady to. Nie, ani tadeto. Jediná cesta, ktorá zostáva, je podľa všetkého tadeto. Úplne na druhej strane, čo sme sa vynorili. Aby som si mohol dať do ruky asi to, že jo, pochodeň. Tá vyzerá hodne dobre v tomto prípade, takže pôjdeme to prechádzať takým autentickým štýlom. OK, síce pekná rana, ale jedného z vás to stalo život. Už je evidentne vážne člen výsadkovej skupiny Hjalmar Sever. Máme ďalšiu obeť tejto výpravy. Môžem preskúmať toto? Ne, to je tu len na zemi. OK. Otázka je, či to bol posledný člen tejto výpravy, alebo... Či tu máme ešte nejakých ďalších, čo prežili cestu práve týmito tunelmi. Jo, máme tu ešte krv, takže ešte tu máme nejakých preživších, vyzerá to tak. Čo? What? Kdo? Kde? Ježiš, blbá Erinia, oni sa tam kotia, alebo čo? Ježiši Kriste. Ká sa zjebala? No pravda, že úplne mimo môj dosah. A pravda, že teraz som loknutý v súboji, pretože tá kunda, než vyletí sem... To si robíte kozy, že ona tam krúži okolo toho idiota. Mohla by si ísť sen, cica? Čo si robíte, kozy? To... No piči, to je kokot do... Prdele! Solan, ty mi robíš seriózne nervy. Ty si mal zostať vonku z týchto zasraných jaskyní. A zostať tam niekde v prdeli. A mal by som od teba svetý pokoj. Už by som bol dávno vonku, keby nebolo teba. Teraz to celé musím zliezať znova. Skoro som sa kvôli tebe prizabil, ako som tam musel dole skočiť. Fakt, fakt. Zober tu svoju tlstú prdele, Fulan. Ježiši Kriste, ja som ťa vážne, ty idiot mal nechať u tých... Ja som ťa mal nechať u tých trolov!
Mal by som to o čo jednoduchšie. Jo, dobre, pohni si a poď. Sliced her up. Two men, looks like. Rest of the crew went on. Wonder how many were left. OK, folan, ty vole. Hjalmar lost a lot of men here. Arvid and Tordurach. He was dead set on coming with us. OK, toto by sme vážne mali zapalovať tento. Tento súdok tu, pretože by to mohlo znamenať hodne brzké vyletenie do luftu. OK, čo máme tu? Ďalšie stopy. Ty vole, koľko ich prežilo, pretože podľa týchto krvavých stop ešte stále nejakí prežili a ešte stále nejakí pokračujú ďalej. Zaujímalo, kam vedie táto cesta pod nami, ale rozhodne to teraz neplánujem skúmať. Pretože krvavá stopa viedla, myslím, sem. Jo. Ideme správnou cestou. Ty vole, kde to zase som? O môj bože, toto je nejaká svätyňa harpí? No to je úžasné, tak to si hneď do ruky môžem dať kušu. Pretože inak to ani nespravím. Počkaj, kto je toto na zemi? Tunnel caved in. OK, Kriste pane, ty tam zase strieľaš po harpiách. Nezačínaj súboj, keď ti nepoviem, že začíname súboj, ty blbe. OK, rovno dve harpie naraz, skvelé. Jedna, druhá, tretia, štvrtá, piatá, super. Šiesta. No, ona ešte nie je mŕtva. No Kriste, pane, jo, tuto som zhodil. Tuto som zhodil dole, takže tu dosekáme. Nasrač, what the fuck, čo ma to zdržiava? Oh my bože, nasraný kameň. Zaujímavé, že harpia sa do toho kameňu vie dať, ale Geralt si ten kameň prejsť nevie. Ej, oh my bože, je to strašný lajbák. OK, dobre. Myslím, že som ich tu poriešil všetky. S malou pomocou Folana, ktorý spravil asi tak 0,00% damage'u v celom tomto súboji. Pretože ako vravím, geniusi prídu na ostrov, kde chcú zabiť magického obra a You claim Ard Skelligers don't like the people of Unvik, yet you helped them after the giant attacked. When you see a drowning man in a storm, do you ask what clan he's from first? Point taken, I guess. But your people gave them shelter, and now you've come to kill the giant. Of course we've come. Winning back Unvik's the best way to get those folk off Ard Skellig. Okay. Any clan out there Ard Skelligers are friendly with? Well, certainly wouldn't be those Brokvar cowards. They'll say it ain't so. But 100 years back, their Jarl walked them off the battlefield just because the enemy showed in greater numbers. And Faro folk are cheats and thieves. Everyone knows it. The Twirsek of Anskellig always been too big for their britches. Now madman Lugus's clan, they're all right. Funny, thought they were your greatest enemies. They are. But we just can't respect the other clans. Okay, kurva, fiskeliská logika. Let's get going. Tuto konverzáciu som zrovna nechcel absolvovať, ale čo už keď som ju raz zapol? Počkaj, nie je niečo na tomto? V strome pre... No! To si robíte piču! Toto nie, dámy a páni, toto nie. Holy shit. OK, ja sa tu nasieram na toho idiota, čo so mnou ide a ja tu spravím takúto pičovinu. Oh, what the fuck? Ja to tu mám savenuté? Thanks you, Gaben, za tvoje úžasné savey. OK, akurát všetky tie harpie, ktoré som tu pozabíjal, teraz nemôžem vylútovať, pretože veľa evidente sú tu už není. Shit. No nevadí. Vždycky lepšie, aké by som mal pokračovať o niekalu zúpe... Počka, tu som niečo videl. Tam som videl pozrite sa, ako sa predo mnou kapitánske boty chceli schovať. Nehrozí. Ja mám na tieto kapitánske boty doslova čuch. OK. Tu máme ďalšie, okej, tu rozve... Ne, Geralt, nie, rebrík, Kriste, pane, ja lútujem.
Dobre, jak Geralt môže, proste som namierený na barely, ktoré chcem lootovať, a Geralt proste z nejakého dôvodu si všimne rebrík za jeho prdelou. No pravdaže, pretože mal ocelové strely, idioti. Ty vole. Jak si Geralt všimne rebríku takú štreku za sebou? OK, čo tu máme? Super, floreniky, pravdaže zoberieme všetko. Tam pred sebou som videl nejaké niečo. Niečo tu je. Žroun? OK, z týchto žrounov myslím, to sú tí vyšší ohnilci. Alebo vyšší... No, ohnilci. Z týchto typkov by mohla padať teoreticky tá krv tých vyšších ohnilcov, alebo také niečo. Jo, krv väčšie ohnilce, toto som hľadal. To potrebujem minimálne na dva oleje. A to je perfektozo. Jo, ešte jeden. Prosím, nech to z neho padne. Prosím, nech to z neho padne. Jo, poď. Poď, padni z neho, prosím. Yes, presne dnes som potreboval, dámy a páni, luxus. Potom to si vyrobím minimálne, ja neviem, 2 alebo 3 oleje, ktoré potrebujem. A v podstate skoro všetky oleje budem mať na 25% verzii. A dúfam, že niektoré sa mi podarí dať aj na 50% verziu, čo by bolo úplne skvelé. Pretože ty vole, si zoberte, keď som to mal na tie 50% verzii všetko. To by som rúbal hlava, nehlava. Áno, ďalší páni ohnilci. Super, skvelé, dobrý večer. Jo, počkaj, ten výbuchuje, rýchlo. Jo, a teraz bude reťazová reakcia. Počkaj, nový úkol, mistr zbrojíš. Jo, ja vlastne áno, na tento ostrov. Na tento ostrov som mal tuším ísť zohnať tie nástroje pre toho pajzla v tom velene, ktorý potom vie robiť majstrovské zbroje. Jo, myslím, že to je tu niekde. Myslím, že by to ukazovalo tento ostrov. Keď som sa pozeral na Skellige, potom na mapu, tak mi to ukazovalo niektorý z týchto ostrovov. A myslím, že to bol tento dolný ostrov, na ktorom práve teraz sa nachádzam. Takže tu niekde by sa teoreticky mali nachádzať. Teraz sa mi to updatovalo, takže... Tu niekde by sa mali nachádzať tie. Tu niekde by sa mali nachádzať... Jo, počkať. Tu je nejaká výheň. Tu to niečo svieti. Oh, hello. Myslím, že máme jackpot. Oh, skalný troll. OK, chlape, ty do neho začni strieľať bullshity. A ja sa zatiaľ postarám o vylepšený úr. Ten mu síce moc neuberá, ale to nevadí. Jedna, druhá... Tretia, okej, teraz sa bude kryť. Jedna, druhá, tretia, znova sa bude kryť. Jedna, oh shit. Druhá, tretia, akcia. Jedna, druhá, tretia, akcia. Jedna, holy shit, toto je už krása. Okej, teraz sa bude kryť, nemáme síce... A mali sme adrenalin na ďalšiu akciu, takže som mohol použiť akciu. OK, takže tohoto som rád, aby sme mali dole. Otázka je, kde sú tu tie na... myslím, že ich máme, dámy a páni. A týmto pádom si budeme môcť práve... Jo, a je to ono. Jo, a týmto pádom môžeme v podstate robiť tie majstrovské zbroje, tie úplne posledné. No počkaj, ale kam teraz? Nájdi Hjalmara, jo. Počkaj, ja toto ešte pre istotu preskúmam, pretože predpokladám, že sa sem vracať nebudem. Takže ja toto troška pozriem, hlavne túto vonku vyzerá, takže táto jaskyňa niekam pokračuje. Podľa všetkého, hlavne sa nechcem vyhúkať niekam dole. Čo, táde to? Nie, to nepokračuje nikam, shit. Možno tu, jo, to vedie späť, aha, takže to je len taká obkúka von. Asi keď má kovár toho plné zuby, tak si ide sa poprechádzať túto... Na kraj skaly, pekne si zafajčiť, zahuliť si nejakú dýmku a to je hotovo. Keď ho nasere nejaký jeho spolupracovník. No dobre. The fuck? Holy shit. Kto ich takto pre Boha povešal? Ten obor? Oh gods. Near 20 of them. But no Hjalmar.
Ty vole, obor si tu spravil úďareň alebo čo? Neviem, ale sem išiel nejaký ohnilec a sú tam dokonca traja. Jo, to sú žhouni. Pozor, to sú nejakí silnejší žhouni, ešte klasický. Pozor, pozor, páni sú dneska trsní. Wow. Vychloďal to preč. Jo, toto sú nejakí silnejší žhouni. Evidentne sú pekne krásne nažraní žrádla. Pretože keď si všimnete, keď vybuchovali tamti žhouni, ktorých som zabíjal pred chvíľou, tak vždycky z nich lietali stovky. A to predpokladám lieta podľa percentuálneho ich života. Jo, keď už vybuchujú na konci. Pozrite sa, koľko bude lietať z týchto. Vidíte, 6 stovky. To znamená, že sú asi 6 krát silnejší, než čo boli tí predtým v tých tuneloch. Čo je docela prúser. Kurva. Ajo, toto boli páni žhouni. Toto boli nejaký super agresívna verzia. Asi sa tu seriózne napapkali. Vojačieho mesa boli seriózne nabústovaní. To je pre nich ako také malé ramborožky. No ty vole, ale sú tu všade tieto truhličky. Tieto super truhličky a v tých super truhličkách je super hovno. Hej, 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 neboktaj sa mi láskavo do cesty, prečo keď ma tu zasekneš, tak to sa ešte len naseriem. Srdce príšery. Zamčeno, pravdaže? Oh, hello. Show me a pantry and I'll show you the mice. What the fuck? Čo to malo znamenať, Geralt? I don't understand. Reči tvojho kmeňa. No, pozor. To prdele, ten tu mal inú spižírnu, chlapec. Ten tu mal iný, to prdele, inú kuchynku, túto zariadenú. S vojakou. Ešte šťastie, že Oreny nežerie, takže Oreny môžeme zožrať my. OK, viete čo, ja sa tu asi zmeditujem, pretože toto je taká ideálna chvíľka, aby sme sa zmeditovali, pretože neviem, čo nás čaká ďalej, ja už som si minul docela dosť tých petárd. Takže zmeditujem sa a dáme si na seba späť lektváry, pretože tie petardy začínam používať docela hrubo a keď ich nemám, tak sa doslova cítim ako nahý. Oh my bože, oh, ďalšie stopy. Lots of old tracks. Giant must have come through here often. Another track. No počkaj, ale ja som tu niečo nepreskúmal, alebo čo? Pretože ja som 100% si istý, že som tu všetko preskúmal, alebo nie? Jo, jo, už to pokračuje ďalej, takže teraz máme znova nasledovať tie stopy. Vyzerá to tak, že niekto živý sa ešte stále odtiaľ to dostal. Vyzerá to tak, že nakoniec obor nedostal úplne všetkých, možno... Možno Hjalmar a možno ešte s nejakou skupinou prežil, ale jednoznačne vyzerá to tak, že obor ich seriózne nasledoval. To nevieš nič dobré. Predpokladám, že nájdeme v blízkej budúcnosti ďalšie mŕtvoly. Neviem, aká táto výprava bola veľká, ale vyzerá to tak, že nie je dostatočne veľká. Do prdele, ale ten obor nevyzeral taký super drsný. Kurňa fix. Stane sa, že na konci celého tohoto bullshitu... No počkaj, ja idem na hovno, že? Tade to? Čiže, kade idú do prdele tie stopy? Jo, tade to. Need to find another way. Aha, takže tudy sa nekoná. Jo, prečo mi to sen stále ukazuje? Tu mám nájsť Hjalmara, alebo mám prekročiť jazero? Počkaj, budem sa musieť asi vrátiť, pretože asi idem zlou cestou. Jo, ja som nasledoval obrie stopy a nie stopy Hjalmara, alebo stopy jeho skupiny. Ale to je tajte... Jo, jasné, jasné. Vyzerá tak, že obrovi nejakým spôsobom utiekli, obor sa nasral a proste vyšplal tam tú stenu, aha, chápem. Jo, takže ja som nasledoval obrové stopy, to bola moja chyba. No takže preto... Ja úplne čakám, že nakoniec proste s Hjalmarom budeme toho obra musieť dať dole. A staví sa, že to bude zase celé na mne. Staví sa, že jeden zaklinač rozjebe obra úplne bez problémov, zatiaľ čo túto celá zasraná skupina, neviem koľko 60 zasraných tých skeličanov, s ním mal úplne ich tu rozsračkoval. Okej, no nevadí. Tož je zaklinačská práca, dúfam, že hlavne dostaneme zaklinačskú odmenu, to znamená asi tak 100 zlatých. Nejaké strieborné veci. Ty vole, Folan, ty si nejak ticho. Vôbec sa neobávaš o svojich kolegov, alebo tak, alebo krucinál, sa mi to nezdá.
Ty si není moc týmový hráč, čo? OK, remínky, olej, skvělé. Další olej, nějaká košička, doufám, že jdem správně, jo, jdem správně, schudu, já si to pro jistotu savnem. Prdele. O, počkat, tam máme, tam se někdo bije, tam máme nějaký souboj, dámy a páni. Jo, ty vole, toto je. Nevím, ale myslím, že máme dalšího preživšího. OK, vyjeb sa sirena, Ježiši Kriste, kam sa zase jebala. Pravda, že presne tanka ju nechceme. OK, táto padla docela dobre, teda no. Ako sa to zoberie? Dobre, ešte tam kundu treba dať dole. Jo, paráda. Ty pičo, asi si budeme musieť opraviť to, meče a zbroje. A, to vyzerá na Hjalmar, na Hjalmara. To bude asi on zmrt. Fallen, I was sure you died. Where have you been? Ceres has gone to Spikarog, alone. Couldn't wait, no. Had to sneak off, as if you were afeard of someone had steal the giant out from under you. Ceres, she staked a claim to the throne then. And you'd have rather gone with her. I'd have liked to have the choice. Wait! Still need to thank you, Geralt of Rivia. I'll never forget you came to my aid. Well, ako ma pre Boha poznáš? You know me? Our bards sing ballads about you. My father told me of your adventures when I was a lad. I remember it well. You needn't be a witcher to be a hero. Cold water and a salty breeze. Those are the Skellige lad's potions. So that ballad about the witcher and the sorceress? That's you? Yeah. Geralt je nadšený o svojich povestiach. Where's the rest of your crew? Fought our way through a swarm of sirens to get here. Only a handful of us left after that battle. Now we're but three. The sirens tore Leif up good. We should see to his wounds. He's dead. What? Nah, he's just unconscious. Lost a bit of blood. He's dead. Trust me. Swore he'd sink his blade into the giant's heart. Swore it on the bones of his ancestors. Coming with me? Stupid question. Join us, Geralt. Okay, dobre. Takže vyzerá to tak, že Hjalmara sme nakoniec našli, chvala Bohu. Čo teraz ale musíme spraviť je opraviť si zbroj, pretože bude asi totálne na sračky. No táto ani tak není, tieto zbroje sú docela dobré, ale ten meč ide seriózne do sračiek. Takže ten si určite opravíme, teraz by mal byť na 90%. Chcel by som ho dať ešte vyššie, ale zase míňať na to tieto 40%. Á, sral na to pes. OK, 100%, 100%. A čo teraz? Nájdi cestu do obrovia doupie. Podľa všetkého tu sa bude dať seriózne lootovať v tejto osade. Ako to ja vidím, ale nebudem to teraz lootovať, aj keď... Oh, tieto žebíky, to ten typek tam z tej lode chcel tých žebíky, že? No nič, tak potom ja sa sem asi budem vracať alebo niečo, aby som komplet túto vec tu vylútoval. Komplet túto osadu tu vylútoval, ale to budeme riešiť až potom, pretože teraz ideme za Hjalmarom a... Ideme to evidentne vyriešiť s našim pánom Obrom, pretože ešte je na rade ten pakomrt. Obrý... What the fuck? Wonderful. Ty pičo, to bola odpoveď, jak som iňa. OK, nájdi cestu do Obrovia a do Úpie. Ty pičo, ten Folan, ty odjeby. Wonderful. Yeah. Ten je nadšený, jak hovedo. OK. Dobre, takže... Veľ, počkaj, ja si budem musieť dať asi iný olej. Aký mám teraz olej? Proti zlobrovitým, jo? To by malo byť na obrov. Teda myslím. Už z toho názvu to tak nejak vyplývá, že proti zlobrovitým. Geralt, help me smash that!
We're sure to reach the giant's cave this way. Alrighty then. Nemohol by som použiť Arda? To vážne plánujete používať ruky? Holy shit, to tu budeme minimálne týždeň. I cover you. Position myself so as to keep the giant in sight. Aha. OK. Takže, máme tu snajpera, máme tu psychopata Hjalmara a máme tu pravda, že jediného profesionála z Geralta. Všetci ostatní sú úplne zbytočná záťaž. Ako to ja vidím. OK. Môžem to nejak spraviť skrátku tady to, alebo... Nope! Denied, motherfuckers. Getting colder. Gotta be close. OK, vyzerá to tak, že sme už len 31 krokov od samotného obrovho doupie. Holy shit, to bude paráda! Čo, normálne sa teším. Careful now. One odd step and you can wake him. Hey, quick! Let me out before he wakes! Key should be around here somewhere. Wait. Know what they call Viggy? The loon. For good reason, too. Best he stay in there till we finish with the giant. What? You out of your bloody mind, Uncrate? I thought he was your comrade. He is. Which is how I know what he's like to do. Jo, ale fakt si nemyslím, že je dobrý nápad nechať ho počas boja tu. To by mohlo dopadnúť dosť na hovno. Let's free him. Giant's pretty big, looks pretty mean. We could use an extra blade. Even one swung by a madman? I heard that on crit. Let me out right now. Here, I'll look for the key. Okay. Vyhýbej sa snehu, jeho křupání pod tvýma nohama obra probudí. Nájdi pomocí zaklinačských zmyslů klíč od Viggyho jeskyně. Aha, jasné. Takže musíme sa vyhýbať snehu podľa všetkého. Opatrne, opatrne. Jo, tam vidím nejakú bedničku vzadu. To by mohla byť ona. Ty vole, ale to... To je blízko toho obra. To sa mi nepáči, to dopadne na hovno. Opatrne, Geralt, to muso. Ty vole. A to piči, čo to bolo? Ty vole, normálne som sa lakol. OK, vyzerá to tak, že nakoniec dáno, toto bude ona. No closer, he's nothing. Let me out, quick! OK, shut the fuck up! I sat in a bloody troll cauldron with nary a murmur. Jo, presne tak! Zber si z neho kurva príklad, to piči! Ja som tam hral s trollmi hádanky zatiaľ, čo on sa varil, Kriste, pane, a neprblal tam. Tak chvíľu vydrž, kurva, fix! OK, chlape, mám pre teba ten kľúč. Dobre. Thanks, brother. I remember that. Dobre, a teraz opatrne. Hlavne toho zmrda nezobudiť. Right. Just as soon as I kill him. What the... What the fu... O môj bože. Čo som to kurva spravil? OK. Asi to pôjde skôr po zlom. Shit. Šit, ten obor je nasraný. OK, OK, dámy a páni, idem na... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ty fucker! Well, popravde ten obor ide dole docela jednoducho, teda neznáš práve neočmaril 20 metrov do steny. Ty vole. Myslím, že obor upgradeuje. Oh fuck. No, dobre, že sme Vickyho odtiaľ dostali, pretože keď sme ho odtiaľ nedostali, tak by asi skončil na sračky. OK, ten kto je seriózne nasratý, hehehe, malinko, trošička. Malinko. A to sme používali, počkaj, to sme používali, jo, počkaj, nie, ja chcem strieborný meč. Pozor, pozor, jo, viete čo, ja ani nepoužívam hroma. S hromom? 800. Ty pičole, ten obor je úplne easy peasy. Som si to mal dať asi na poslednú obťažnosť. Vole, toto bolo lahučké. Haha, ty máš zmrde.
žádný šíp, to nemalo chybu. I knew we'd best him. Viggy, you daft bastard. Jo? Viggy, ty jsi kokot. Musí ti to povedat na rovinu. Geralt je jakože, what the fuck? Where are the others? Thanks for your help, White Wolf. Geralt the Giant Slayer. I'll make sure the Skald said it in song. Yelmar the Giant Slayer sounds better. It was your venture. You deserve the glory. Hmm. Believe you're right. Pravda, že? Let's get out of here. Ne, já se tu ještě troška porozhlédnu. Wanna look around some more? In that case, I'll meet you on the beach, near the port. Chcem ještě pravda, že vylutovat nášho pána Obra, kterého jsme si tak poctivo zlikvidovali. Kde je ten idiot? Jo, tu je. Doufám, že má v sebe něco. Korunky, esencia zivlu, možek príšery, nabitý kryštál. Neviem sice presne, až ten nabitý kryštál bude, ale... Well, dámy a páni, vyzerá to tak, že toto máme splnené. Jo, vyzerá to tak, že tomuto typkovi sme pomohli. Tak tu sa nám otvoril nejaký ďalší quest, Kráľovský gambit, ktorý je na level 18. A ten musíme teraz spraviť, pretože keď ho teraz nebudeme robiť, tak o neho prídeme. Takže určite, ja som mal na pláne ísť robiť tieto ozveny minulosti, ale budeme robiť Kráľovský gambit, pretože je to na level 18. Takže určite ten, ale vyzerá to tak, dámy a páni, že je koniec. Vyzerá to tak, že sme to zvládli, dali sme dole Obra, pomohli sme Hjalmarovi, zachránili sme Hjalmara aj s dvomi jeho bláznivými kamarátmi. Keby nemelo nás, tak sú totálne nasračky. A veľ, pôjdeme si pre odmenu u Kracha and Krajte. Takže dámy a páni, dúfam, že sa vám táto epizódka páčila. Obor bol docela ľahký, popravde, snal sa mi až príliš ľahký, takže viete, ako to spravíme? Proste a jednoducho, do ďalšej epizódy, spravím to hneď teraz, aby ste to videli a bude to tak nastavené, pretože zdala sa mi táto epizóda strašne jednoduchá. Pochod smrti. Presne tak, dámy a páni. Ideme na pochod smrti, ideme na finálnu obťažnosť, pretože tento build, nahulený Bomberman, sa mi zdá príliš silný na to, aby sme to hrali na predposlednú obťažnosť. Takže odteraz ideme na pochod smrti, dámy a páni. Uvidíte... Frankensteina vakcína, najťažšiu obťažnosť, ktorú Zaklinač 3 ponúka. Dúfam, že sa vám táto epizódka páčila. Dúfam, že sa vám bude páčiť aj ďalšie epizódky. Odber, like, veľmi ma ten like poteší. Neberte to na ľahkú váhu. Ja sa nestarám o prezretia. Ja sa na tomto kanále nestarám o prezretia. Ja sa na tomto kanále nestarám o niečo takéto. Ale o čo sa fakt starám, čo ma fakt poteší, sú vážne tie lajky. Ak tie lajky sú v dobrom pomere s tými prezretiami, že proste čo ja viem, aspoň na každých 10 prezretí jeden like, tak mňa to strašne teší. Ja z toho mám obrovskú radosť, hlavne z tých lajkov. Mňa proste to, že sa vám to naozaj páči, tak z toho ja mám strašnú radosť, takže... Ak sa vám toto video vážne páčilo, tak by som ocenil tie lajky. Tiež Facebook pre informácie o videách a o mojom kanále. Ičko v pravom hornom rohu slúži na zoznam videí, prípadne ďalšie video, ak už vyšlo. A uvidíme sa v ďalšej epizóde Zaklinača 3 Divoký hon. Majte sa.